Vážení prítomní, vítam vás na 7. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 9. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť pripravením programu. Kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, záverečným účtom obce a stanoviskom hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce za rok 2014. Predložíme vám plán kontrolnej činnosti na druhý polrok 2015, správa o hospodárení školy za rok 2014, prerokovanie platu starostky obce, správa nezávislého auditora o overení účtovnej závierky zostavenej k 31.12.2014, diskusia a záver. Chce niekto doplniť dnešné rokovanie? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili pripraveným programom. Ďakujem. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 16.6. Uznesenie číslo 42 z roku 2013 odkúpenie pozemku rodinou Jakubíkovi stále vedieme v evidencii. Kúpna zmluva bola podpísaná 28.10.2014. Vklad do katastra ešte nebol doručený. Konzultovala som tento problém s pani kontrolórkou, čiže my sme toto uznesenie splnili dňom 28.10. Uznesenie číslo 7 z roku 2014, nájomná zmluva na výkon práva polovníctva. Obecné zastupiteľstvo poverilo starostku obce podpísať s polovným združením nájomnú zmluvu na výkon práva polovníctva. 23. januára polovné združenie zvolalo zhromaždenie vlastníkov polovných pozemkov v katastrálnom území Gorský Svätý Jur za účelom užívania polovného revíru podľa zákona. Nájomná zmluva bola podpísaná. Uznesenie číslo 15 z roku 2014 od predaj pozemku Lightgebovcom, pani Božene Lightgebovej a Karolovi Lightgebovi. Stále ho vedieme v evidencii. To isté sa týka aj uznesenia číslo 18 z roku 2015 od predaj pozemku pánovi Kamenistému Antonovi s manželkou Magdalénou. Obidve tieto uznesenia sú v evidencii, nakoľko ešte kupujúci nepredložili kúpnu zmluvu ani návrh na vklad do katastra nehnuteľností. Uznesenie číslo 8 z roku 2015 vybudovanie prístupovej cesty k rodinnému domu inžiniera Kodaja vedieme stále v evidencii. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Gorskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia 42 z roku 2013, 15 z roku 2014, 8 z roku 2015 a 18 z roku 2015. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Holúbka a pána Baláža Jozefa. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem páni Hromkovičovú, Máriu a Juraja Smolára. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Na poslednom zastupiteľstve, ktoré bolo 11.5., sa pán Holúbek informoval na nesvietiacu lampu na osade Tomky. Nakoľko máme tých problémov tam viacej, tak týmto sa budeme zaoberať a doplníme ešte na určitých stĺpoch svetelné body. Čiže dotaz na nesvietiacu, ale na lampu. doplneň, áno, idem vpravo, tam, kde sú tie záhrady. Pani Kadlicová sa pýtala na náklady na fontánu. Dovolím si vás oboznámiť s týmito nákladmi. Tak v roku 2011 tieto náklady boli 67,77 eur, v roku 2012, kedy teda bola oficiálne skolaudovaná, 851,83 eur, v roku 2013 1370,46 eur, v roku 2014 1739,23 eur, v
a do 5. mesiaca vrátane 607,12 eur. Čiže spolu za tieto roky je to 4636,41. Jedná sa o elektrínu, chémiu a prosím? No všetko už potom údržba. Údržba stýka sa to aj toho, že teda sú tam nejaké veci, ktoré potom musíme odstraňovať, ako je ucpanie trysiek a tieto veci. Teraz by som poprosila pani Macejkovú, účtovníčku obce, aby vás oboznámila so záverečným účtom obce za rok 2014. Vážení poslanci, obec Borský Svätý Jurg predkladá záverečný účet obce, tak ako je to teda prikazuje zákon. Záverečný účet bol zverejnený na oficiálnej stránke našej obce a mali sme zasadnutie finančno-rozpočtovej komisie, kde sme teda prebrali všetky najdôležitejšie kapitoly, kde som vlastne vysvetlila hospodárenie obce. Záverečný účet poskytuje údaje o schválenom rozpočte, o zmenách rozpočtu. Je to vlastne rozbor plnenia príjmov za rok 2014. Skutočnosť to znamená príjmy kapitálové bežné a príjmy základnej školy boli vo výške 969 629 eur. Bežné príjmy obce sa skladajú z daňových príjmov, z nedaňových príjmov, z transferov. Daňové bežné príjmy vlastne sa skladajú z výnosu dane, ktoré boli vo výške 342 942. Ďalej tam patrí daň z nehnuteľnosti, daň za psa, za verejné priestranstvo, za nevyherné hracie automaty a poplatok za komunálny odpad. Medzi nedaňové príjmy patria príjmy z vlastníctva majetku, ide o príjem z prenájmu pozemkov, z prenájmu budov a priestorov na zdravotnom stredisku. Ďalej tam patria administratívne poplatky, iné poplatky, to znamená tintorínske poplatky, poplatky za miestny rozhlas, fotokópie, správne poplatky. Medzi nedaňové príjmy patria prijaté granty a transfery, sú tam presne vymenované poskytovatelia dotácie, suma poskytnutého transferu a konkrétny účel. Kapitálové príjmy, skutočnosť bola 17 405 eur. Z rozpočtovaných kapitálových príjmov tento príjem predstavuje 101,% plnenie. Ide tam o príjem z predaja pozemkov, ktorý dosiahol 15 005 eur. Ďalej nám boli poskytnuté granty a transfery. Ide poskytovateľom dotácie bol Ekofond, tam išlo o dotáciu 1400 eur na pracovný automobil, ten bol vlastne zakúpený v roku 2013, ale toto bol ešte doplatok k tomu tých 1400 eur. Ďalej poskytovateľ dotácie nadácia Allianz, kde sme dostali finančný príspevok v sume 1000 eur na zakúpenie meračnej rýchlosti. Príjmové finančné operácie, skutočnosť bola 43 270 eur. V roku 2014 boli použité nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu 349 eur. Uznesením obecného zastupiteľstva bolo schválené použitie rezervného fondu v sume 42 880 eur. Príjmy rozpočtových organizácií, to znamená príjmy základnej školy, boli 9394 eur. Kapitálové príjmy školy nemala žiadne. Rozbor čerpania výdavkov, skutočnosť dosiahla 942 564 eur. Bežné výdavky sú presne rozpísané podľa funkčnej klasifikácie. Patria tam výdavky verejnej správy, výdavky na ekonomickú oblasť, požiarna ochrana, cestná doprava, cestovný ruch, náklady na odpad, na rozvoj obcí, to znamená verejná zeleň v obci, verejné osvetlenie, bývanie, zdravotníctvo, športové služby, kultúrne služby,
na miestny rozhlas, náboženské služby, ďalej transfer pre rímskokatolícku farnosť, náklady pre ZŠNŠ, transfer pre Juránny katolícky klub, ďalej výdavky pre seniorov a výdavky na kapitolu rodina a deti. Medzi významné položky bežného rozpočtu patria výdavky na mzdy a služobné príjmy. Tu vlastne všetky teda výdavky na mzdy, takisto aj mzdy na matriku, mzdy na rekord, to znamená evidenciu obyvateľstva. Ďalej je tam poistná príspevky do poisťovní, tí boli v sume 39 451. Tovary a služby v skutočnosti bolo čerpané v sume 240 211. Bežné transfery boli čerpané v sume 22 068 eur. Splácanie úrokov, ktoré súvisia s úvermi a s požičkami, to znamená splácanie úrokov z úveru do ŠFRB, bolo vo výške 9453 eur. Kapitálové výdavky dosiahli 67 680 eur. Medzi významné položky kapitálového rozpočtu patrí spojovacia chodba základnej školy s materskou školou, kde bolo čerpané 42 880 eur. Ďalej rozvody pre 22 bytový dom, výška dosiahla 12 473 eur. Detské ihrisko, výdavky predstavujú 4990 eur. Zakúpenie žacieho stroju, veľké kosačky. Výdavkové finančné operácie skutočnosť dosiahla 31 880 eur. Ide o splácanie istými z prijatých úverov, to znamená zo ŠFRB. Výdavky rozpočtových organizácií, výdavky základnej školy z NŠ dosiahli 423 575 eur. Kapitálové výdavky základnej školy boli vo výške 4860 eur po zakúpený elektrický kotol do kuchyne. Hospodárenie obce dosiahlo prebytok 15 708 eur. Z prebytku hospodárenia sa vylučuje suma 9658 eur. Vylučujú sa o nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu v sume 2949 eur a finančné prostriedky z fondu prevádzky údržby oprav, ktorý tvoríme pre bytovky, ktoré máme postavené zo ŠFRB vo výške 6708 eur. Navrhujeme použiť tvorbu rezervného fondu vo výške 6049 eur. Zostatok finančných operácií v sume 11 356 eur navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu v takej istej výške. Ďalej je tu prehľad o rezervnom fonde, ktorý je vo výške 342 295, o sociálnom fonde vo výške 1099 eur. Je tu bilancia aktív a pasív, prehľad o stave a vývoji dlhu. Obec eviduje tieto záväzky voči ŠFRB 914 553 eur. Obec nie je zriaďovateľom príspevkových organizácií. Prehľad o poskytnutých dotáciách právnickým osobám. Boli poskytnuté transfery telovýchodnej jednote rímskokatolíckej farnosti, pre stolný tenis, pre folklórny súbor Juránek, pre miestnu skupinu Červeného kríža. Suma finančných prostriedkov poskytnutých pre materskú školu bola 125 952. Prostriedky od ostatných subjektov verejnej správy, to znamená, že do štátneho rozpočtu bolo pre základnú školu poskytnutých normatívnych finančných prostriedkov vo výške 290 009 eur a nenormatívne finančné prostriedky vo výške 10 255 eur. Takže návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad. Ak ho schvaľuje s výhradami, treba prijať uznesenie, aby ste teda boli to nesformované. No, už.
Takže to je všetko. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje použitie prebytku vo výške 6049 eur, zisteného podľa ustanovenia paragrafu 10 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách na tvorbu rezervného fondu. Zostatok finančných operácií v sume 11 356 eur navrhujeme ponechať na tvorbu rezervného fondu. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie predložené stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Božský Svätý Jur. Ďakujem. Poprosím pani kontrolórku, aby predniesla svoje stanovisko. Mojou úlohou bolo posúdiť spracovanie záverečného účtu z údajov o plnení rozpočtu, členení, či sa skladá z bežného kapitálového finančného, overiť operácie v súlade s rozpočtovou klasifikáciou, údaje o plnení programového rozpočtu. Tu obec upustila od dostavovania programového rozpočtu v roku 2012, bilanciu skontrolovať aktív a pasív, stav majetku, záväzkov, pohľadávok, prehľad o stave vývoja dlhu, údaje o hospodárení rozpočtových príspevkových organizácií, zriaďovateľskej pôsobnosti obce. Či teda spĺňa záverečný účet funkčnú klasifikáciu v zmysle vyhlášky štatistického úradu. Toto, čo čítala pani ekonómka, som ja overila vo finančných výkazoch a v súvahe tie údaje zodpovedajú tomu, ako to bolo vo výkazoch. Čiže ten prebytok, ktorý čítala, zostatok finančných operácií je taký, aký je. Čiže obec hospodárila s prebytkom tých 60 050, ja mám zaokrúhlenie, a 11 357, čo zostáva prebytok tých finančných operácií, ktoré vlastne teda sa môžu ponechať v rezervnom fonde. Prehľad o vývoji dlhu. Obec nemá žiaden dlh okrem toho dlhu, čo sa týka štátneho fondu rozvoja bývania. To znamená, že obec teda nie je zaťažená žiadnym návratným úverom, ktorý by musela splácať, pretože dlh alebo úver zo ŠFRB sa nezapočítava pri posudzovaní dlhu. Obec nie je zriaďovateľom tej príspevkovej organizácie, neposkytla tie záruky, dotácie zúčtovala, ako už bolo hodnotené finančné usporiadanie voči právnickým osobám a štátnemu rozpočtu usporiadavala, odčítala tie nevyčerpané finančné prostriedky, čiže to urobila. Vyvesený záverečný účet bol, ja nemám voči tomu výhrady, moje stanovisko myslím, že máte. Pokiaľ žiadne otázky mi nedošli nejak na mail, alebo teraz ste mali, takže ja môžem iba to hospodárenie obce hodnotiť kladné. Dáte dosť veľa peniazy v rezervnom fonde, zase sa tvorí prebytok, čiže ja nemám výhrady voči hospodáreniu obce. Ďakujem. Poprosím poslancov, ak by mali nejaké otázky, bude na pani kontrolórku alebo na účtovníčku obce, nech sa páči. Nech sa páči, pán Balaš. Ja by som mal na pani kontrolórku. Uvádzate tam, že za výherné hracie automaty nemáme žiadny príjem. Ale podľa návrhu záverečného účtu obce bolo rozpočtovaných 8 000 a je tam číslo 9 000. Ale z podnikania, že nebol žiadny príjem, alebo pokles príjmu, ale tam je znova čerpanie na 110%. Ktoré je výherné? Na hracie automaty. Ja som to pani ekonómka, ona na tej slote tak robené, ako robila pani Urbanová, a tam ona väčšinou uvádzala údaje po úprave rozpočtu. Ešte ja som už porovnávala s plánovaním. Plánovaný bolo 8 000. Plánovaný bolo 8 000 a na ktoré nevyherné a 9 000 to Totiž prečo to hovorím, nie je to podstatné, pani kontrolórka. Ide len o to, že toto bola snad mohla to byť jediná kapitola, v ktorej sme nemali príjem väčší, ako sme rozpočtovali. Jedna, uvádzate 60 000
60 000 ako prebytok príjme. Áno, bežne. Všetky kapitoly, to znamená, boli podhodnotené, nie? Pri rozpočte. Oproti čomu teraz? Oproti rozpočtu. Návrhu? Áno, na návrhu, podľa rozpočtu, ktorý sme schválili pre rok 2014. Áno, ja som si to takisto zložil do tabulky. No, však áno, ja som tam tiež mala tak príjmy oproti plánovanému prvému, hej. Tak tam uklesli o 200 000 bola síce aj nie, ale že pokiaľ ste to čítali celé, tak ja som tam aj uvádzala, že to bolo, čo to môžete si dostať nižšie príjmy grantov. Bežných grantov. Áno, rozumiem, ja hovorím, dobre, ale ja hovorím len o tom rozpočte. V jednotlivých kapitolách bežných príjmov. Všetky sú nižšie, ako bol výsledok, ale dobre, to je v poriadku, na to nevadí. Takže bol tam jasný, podľa mňa ten rozpočet je vždy podhodnotený. Tá príjmová stránka, to znamená, že my sa potom nemôžeme pohnúť pri stránke, pri tej položke výdavkovej, pretože ten príjem nás nepustí. Áno, potom nemáme na nič peniaze. To je jasné. Ja viem, že my máme hore peniazy. Napríklad, pane Kondor, všimli ste si jednu vec, že každý rok rozpočtujeme pre finančné operácie z rezervného fondu 2012, 2013 200 alebo 300 000 eur. Až v roku 2014 sme prvýkrát čerpali 42 800 eur. Ináč to všetko zostáva. Zostáva tam. A ešte sa opýtam na jednu vec. Vy máte viacero tých obcí. Má niektorá obec tak vysoký rezervný fond, jak my? Napríklad. Povedzte mi príklad jeden. Ja som si prešiel asi 20 obcí. Na internet, všetko máte, to je výhoda teraz. Áno, nikde som nevidel, že by mal niekto takýto rezervný fond. Ja si myslím, že to je pozitívne, lebo vy to môžete behom 3 mesiacov, to nie je problém. Ale my by sme to mali používať. A ja som si všimol vaše odporúčanie, aby sme prebytky z rezervného fondu použili na investičné akcie. To je vaše odporúčanie vo vašom stanovisku. Ja som veľmi rád, že ste to tam napísali. Lebo ja viem z toho, čo som sem prišla, tak trošku som zistila, že pani starostka robila taký plán investícií, hej, a ja sa tomu nechcela povedať, že sa to zaktualizovalo, lebo ono sa tá suma javí veľká, hej, ale keď to rozmeníte na drobné, hej, a vy ste chceli, ja neviem, na kanalizáciu 100 000, alebo 150, chcete na strechu, čo si pamätám, 30 000, plus chcete ešte nejaká projektová dokumentácia 5 000, keď to pomaly zrátame, bude 200 000 buď, hej, a ešte sú tu iné veci, ktoré vás tlačia. Čiže ja môžem už vám doporučiť podľa vzoru niektorých obcí, že si urobiť taký aktuálny ten harmonogram s tým, že aj tie práce ako pôjdu, aby ste vedeli presne, lebo keď sa zase dostanete do mínusu, alebo, a zase treba mať aj ešte v tom rezervnom fonde z tejto sumy, čo máte, hej, tak treba mať nejakých 10, naozaj 10% na to, že keď vám sa prišla povodeň, alebo vymaš, niečo sa stane, tak aby ste mali takú rezervu nejakých 30-40 000 na to, že to môžete hasiť a tie ostatné. No, 340, prosím vás, 340 máme mať. No ja nehovorím to, viete, to ja vám to nemôžem hovoriť, ja sa vás nepýtam. ako máte minút. Pozrite sa, pani Kontrola, vy ste profesionálni. Hospodárite dobre, lebo stále vytvárate prebytok. Isté, každý krát. Len ide o to, že my máme, pani starostka vypracovala svoju predvolebnú víziu. Áno, tam uviedla, máme robiť 32 akcií. Áno, 32. No a teraz, keď to takto spočítame, tak veľa sme z nich nespravili. Ale, a keby som takto ešte, keby sme na všetko dostali eurofondy, tak potrebujeme na to čítanie kanalizácie, potrebujeme okolo 200 000 eur. To je tých 5%. Samozrejme, to je v hrubom, to je len fakt, len vízia, to celkom nie je pravda, pretože treba sme robili tam pred večierkou, neviem, čo sme to tam dávali, vlážnice, niečo sme tam robili, parkovisko a namiesto 4 000 to bolo 10 000. Áno, takže my to presne takto vedieť nemôžeme, ale ja si myslím, že by sme skutočne, ja neviem, jak povedal kolega, že to ideme rozplákať, to nie,
Ale mali by sme začať s tým niečo robiť, pretože tých akcií je toľko, že zase to pôjde tak, jak to išlo teraz. Ja neviem, prečo ja sa takto ozvím, no ja som najstarší, tu už dávno sa chcem tu už dlhšie, jak pani starostka. Ale ide mi o to, že títo ľudia tu budú žiť. A pokiaľ my čo neurobíme pre nich, alebo teda pre tú mládež, alebo pre tých mladých ľudí, ktorí tu budú, tak ja neviem, keď to budeme stále len tu na držať a kvasiť vonom, tak to nemá zmysel, ale to už som dnes povedal posledný krát, kolegovia. Už sa viackrát tomuto nevyjadrujem. Ale využil som prítomnosť pani komitorky a hlavne jej odporúčanie. Tak som rád, že sme sa dohodli. Ako ste to chápali, ja to posudzujem, viete, z toho rozpočtového a že či teda ste minusoví v tých jednotlivých rozpočtoch. Nie sme v ničom minusoví. Ja to vidím ako dobre, ale to, kam vy peniaze, ktorým smerom dáte, to je mimo mňa. Ja iba sledujem, či to robíte v súlade so zákonom, alebo v nesúlade so zákonom. Čiže ak si vy určite nejaké priority, to s pani starostkou, že kde vás Boha najviac tlačí, ja vám len môžem povedať, urobiť tak, alebo tak, aby to bolo v súlade so zákonom. Takže, ale zase nie za každú cenu viete minúť peniaze, hej, ale to je na vás. Ja mám pani kontrolku. Zastavím mikrofóny, používať to. Ja som dostal výčitku, že... Pán Bala sa na minulom zastupiteľstve pýtal opäť na ten rezervný fond a vtedy hovoril o tej sume okolo tých 340 alebo nejaká, a vtedy ste tvrdili, že na základe vašich prieskumov, výkazov a stav účtu, že tam je oveľa menej peniazy, tak teda keď sa stala nakoniec chyba, keď teraz už to sedí. Čo neviem, ale možno som pozerala, ja neviem, možno bankový alebo aký, ale tento stav ako je. Tento stav je. Možno ja som vtedy v školách, viem, tam nejaká suma bez toho bola koľko, ale... Ja ste povedali okolo 295 000. Ale niečo Tak asi existuje nejaký fyzický účet, kde tie peniaze sú prítomné. No, fyzicky sme mali koľko rokov, než 300 000. Dobre, a ešte... Jednu takú otázku, čo sa týka toho rozpočtu. Ak som to pochopil, ak tie príjmy na ten celý rok podhodnocujeme, to znamená, očakávame menšie príjmy, než sú v skutočnosti, než sa ukážu, to bolo teda 60 000 zhruba, tak potom máme menšiu možnosť tie peniaze minúť, že otočiť ich takzvané. Použiť ich na nejaké investície alebo budovanie niečoho. Takže sme prakticky potom, rozpočet nesmie byť schodkový. Musí byť iba vyrovnaný alebo v prebytku. To je to, ak si spomínate, že som písala tú správu za ten minulý rok a tam bola jedna časť venovaná tým daňovým príjmom. A tam som písala, že teda sa narozpočtovalo toľkoto, ale skutočne sa vybralo viacej a mi tam vadilo, že tie pohľadávky sú napriek tomu, že teda sa viacej vybralo. Tak som... Ešte zostalo. Ešte si tam. Áno, to sú tam, hej, aj teraz. Takže mne to signalizovalo to, že s rozpočtom sa málo pracuje, pretože keď by sa v tých jednotlivých, podľa tej ekonomickej klasifikácie, nahodili stavy podľa toho, ako sa budú dane vyberať, hej, tak by tam tie iné príjmy boli. Na jednej strane sa môže povedať, že dobre, budete milo prekvapení, že budete mať príjmov viacej, ako ste plánovali. Ale z môjho pohľadu vy potom neviete teda orientačne, že áno, na toto, lebo dane sa dajú vypočítať presne, hej, akurát teda plus minus nejakí tí ľudia, ktorí by sa prisťahovali, odsťahovali a bez kafe alebo podobne, tak dá sa to vypočítať a v tom prípade pre mňa to má previazanosť na výdaje, ale viete, že áno, máme o toľko peniazy viacej a môžeme rátať na tieto výdavky. No ale to je zase vec, ktorú len ja môžem odporučiť, aby sa teda možno viacej komunikovalo v rámci pracovníčiek a aby sa tie čísla opravovali podľa skutočnosti. A
alebo teda podľa toho, aký bol ten zostatok, od toho sa má odvíjať v novom roku, aký je zostatok v tom starom roku, ako vychádzajú. Len mne to pripadalo tak, že sa tie čísla len tak ako keby trošku opisovali, a nepracuje sa s realitou. Jasne. Takže ak je dlhodobý trend, niekoľko posledných rokov, stále ten istý, že ten rozpočet je podhlasovaný, príjmy sú väčšie, tak nám asi odporúčate, aby sme pri najvyššej tvorbe rozpočtu už pracovali s nejakým reálnejším odhadom, aby sme zvýšili tie príjmy, aby sme mohli na väčšie výdavky a tým pádom to viac rozvíjať a robiť viac akcií a projektov, aby sa to stíhalo. To logicky vyplýva z toho, čo hovoríte. Teoreticky môžeme, ale je to risk. A dá sa tak vykryť z rezervného fondu nakoniec, dá sa upraviť rozpočet, ale nebude schodkový. Dobre, to som chcel počuť, že môžeme dať vyšší. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schváľuje záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad po prebytok rozpočtu v sume 15 708,07 eur zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odstavec 3 písmeno A a B zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov, znení neskorších predpisov, upravené o nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu v sume 2949,77 eur a o nevyčerpané prostriedky z fondu prevádzky, údržby a oprav v sume 6708,51 eur navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu v sume 6049,49 eur. Zostatok finančných operácií v sume 11 356,95 eur navrhujeme ponechať na tvorbu rezervného fondu v sume 11 356,95 eur. Po C berie na vedomie predložené stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Borský Svätý Jur za rok 2014. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom programu je plán kontrolnej činnosti na druhý polrok roku 2015, ktorý bol zaslaný poslancom, zverejnený na úradnej tabuli dňa 3.6.2015. Pripomienky a návrhy k plánu kontrolnej činnosti bolo možné predložiť buď na obecný úrad písomne alebo elektronicky priamo pani kontrolórke. Má niekto nejaký podnet k tomuto plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2015? Dobre, ďakujem. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje plán kontrolnej činnosti na druhý polrok 2015. Dávam hlasovať, to je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Poslanci obdržali aj správu o hospodárení školy za rok 2014. Je tu prítomná pani riaditeľka, ak by poslanci chceli, môžu sa spýtať. Dobre, takže nikto nemá nejaké pripomienky, alebo všetko každému jasné. Tak navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure berie na vedomie správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2014. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Podľa paragrafu
4 odstavec 4 zákona číslo 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomerov starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov, obecné zastupiteľstvo plat starostu raz ročne prerokuje. Týmto odovzdávam slovo finančno-rozpočtovej komisii pánovi Holubkovi. Tak starostu sa tvorí z priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve za predchádzajúci rok. Násobí sa to koeficientom 1,98 podľa počtu obyvateľov a plat je možné upraviť, zvýšiť obecným zastupiteľstvom až do výšky 70%. Mali sme zasadnutie finančnej komisie, kde sme sa rozprávali o činnosti pani starostky, dostal som len stručný zoznam alebo taký výpis činností, v ktorej bolo okrem iného aj to, čo patrí do kompetencií starostu, ale boli tam aj činnosti, ktoré boli nad rámec. Rozdelili sme hodnotenie na dve roviny, na pozitívne hodnotenie práce, konkrétne sme to rozdelili nádorné prípravu podkladov pre školskú bytovku ako pozitívny bod, prípravu projektovej dokumentácie pre multifunkčné ihrisko, ďalším bodom bolo príprava kultúrnych aktivít ako behy horských parkov, monografie obce, dni obce a tak ďalej, ďalšie akcie, zrezanie topolov na školskom dvore alebo postupenie s prácami pri plote na cintoríne. Za negatívne hodnotenie práce sme označili slabú komunikáciu medzi občanmi a s poslancami a s predsedami komisií, tak ako bolo spomenuté aj na minulom zastupiteľstve, konkrétne komisia stavebná, takisto aj komisia verejná v poriadku, sú menej informovaní, išlo by sa viac informácií a tieko medzi nimi. Takisto slabá transparentnosť, konkrétne pri výberovom konaní na rekonštrukciu telocvične, kde sme vedeli len, že to má nejaká firma, nebol tam žiadny zástupca z obce, že by sme to vedeli nejako ovplyvniť, kontrolovať alebo vidieť vlastne, o čom sa rozhoduje. Takisto pri rekonštrukcii pošty a vybavovanie stavebných pozemkov či pri realizovaní chodníka pred večierkom. Takisto za negatívny bol sme označili nedodržanie rozpočtových kapitol v rozpočtu obce, kde sme v kapitole špeciálne služby, konkrétne právne služby, už prekročili za prvý 4 rok celú tú kapitolu, ktorú sme v podstate upravovali a skrátka je už tak prečerpaná teraz. A takisto, čo sa týka dodržiavania nejakých termínov, či sa jednalo o práce na pošte, tak sa to robilo až v čase, keď tam boli postavené nejaké základy a začala rásť už hrubá stavba, tak až potom sa to riešilo. Takisto o zrezaní topolov sme hovorili už na prvých zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Bolo to robené v podstate na doraz pod posledné dní s tým ešte, že zaznela tu informácia, že topoly budú zrezané teda za sumu za to drevo a videl som, že sa objavila faktúra na 700 € za to zrezanie. Po zvážení týchto kladných a základných hodnotení sme sa ako účastníci tejto schôdze zhodli na stanovisku, ktoré je odporúčaním pre poslancov mestského zastupiteľstva, a to ponechať plat starostiev obce po výške predchádzajúceho roka, to znamená navýšeného o tých 20%, tak ako bolo po minulý rok. Tam, čo sa týka ešte tej topovej platu, ešte je tam, menila sa teraz priemerná mzda. Za rok 2013 bola priemerná mzda v dárnom hospodárstve 824 € a v roku 2014 bola 858 €. To znamená, ak ponecháme tento plat navýšený o tých 20%, je tam rozdiel 1958 oproti 2039 navýšenie o nejakých 80 alebo 81 €. Toľko odporúčanie na finančnú komisiu. Ďakujem. Ďakujem. Chce sa ešte niekto vyjadriť? Mali by sme to schváliť. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svojenskom Jure schvaluje starostky obce základný plat zvýšený o 20% od 1.6.2015. Dávam hlasovať, kto je za prijatie. Ďakujem. Zdržal sa?
Je proti? Ďakujem. Ďalším bodom nášho rokovania je správa nezávislého auditora. Auditorka inžinierka Terezia Urbanová zaslala správu obecnému zastupiteľstvu. Audit závierky účtovnej jednotky obec Borský Svätý Jur, ktorá obsahuje súvahu 31.12.2014, výkaz ziskov a strát a poznámky. Starostka obce je zodpovedná za zostavenie účtovnej závierky a interné kontroly a za dodržiavanie povinností podľa zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Auditor vyjadril názor na túto účtovnú závierku a audit bol uskutočnený v súlade s medzinárodnými auditorskými štandardmi. Súčasťou auditu je aj overenie dodržiavania povinností obce Borský Svätý Jur podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách. Audit ďalej zahŕňa zhodnotenie vhodnosti použitých účtovných zásad a účtovných metód a primeranosti účtovných odhadov uskutočnených štatutárnym orgánom účtovnej jednotky, ako aj zhodnotenie prezentácie účtovnej závierky ako celku. Podľa názoru auditora účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Borský Svätý Jur 31. decembru 2014 a výsledky jej hospodárenia. Auditor konštatuje, že obec Borský Svätý Jur konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Dovolím si navrhnúť prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu auditora za rok 2014. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dovolím si vás oboznámiť s listom zo Všeobecnej úverovej banky. Vážime si vašu dôveru, ktorú ste prejavili výberom našej banky ako partnera pre inštaláciu bankomatu. Pri rozširovaní siete sa zameriavame na lokality, ktoré poskytujú naše služby širokému okruhu klientov a zároveň spĺňajú ďalšie zadefinované kritériá. Po vypracovaní internej analýzy sme na základe jej výsledkov prijali rozhodnutie, že v súčasnosti inštaláciu bankomatu v tejto obci realizovať nebudeme. V prípade, že sa situácia v budúcnosti zmení, sme pripravení naše rozhodnutie prehodnotiť a pristúpiť k inštaláciu bankomatu. Dúfame, že v takom prípade sa budeme môcť dôverou obrátiť na predstaviteľov vašej obce. Zo žiadnej inej banky stanovisko zatiaľ neprišlo. Dovolím si vás informovať, 18. mája bola z Ministerstva vnútra zo štátneho archívu v Bratislave pobočka Modra vykonaná kontrola o archívoch a registratúrach bez zistenia závad. 18. júla bude beh Jurským parkom, na ktorý robíme prípravy. 28.6., čiže v nedeľu, budú kultúrne slávnosti mikroregiónu Šaštinsko, kde opäť bude prezentácia obcí, budú tam sprievodné atrakcie pre deti, cyklojazda v dĺžke 30 km, ktorá pôjde zo železničnej stanice Šaštín Stráže cez Borský Mikuláš, Vilkové Humence, Mikulášov, Lakšanská Nová Ves, Stonky a opäť do Šaštína. Rekreační cyklisti sa môžu pridať k tomuto pelotónu vždycky vo svojej rodnej obci. Dovolím si vysloviť poďakovanie všetkým tým, ktorí pomohli k dôstojnému privítaniu podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra vnútra, doktora Kaliňáka, pri odovzdávaní hasičského vozidla. Týmto otváram diskusiu. Ďakujem. Neviem, pani starostka, či
si dostala žiadosť zo zdravotného strediska. My sme niečo dostali, nie? Áno. Ale nejak si o tom nehovoril. No, ja som to dostala na to, aby to prerokovala finančná rozpočtová komisia. Tak tomu nerozumiem teraz. Poslali sme to všetkým poslancom, No. aby boli informovaní a finančná rozpočtová komisia k tomu zasadne, nakoľko už bolo viacej takýchto vecí a poslala som vám tam, lebo proste bude to treba zapracovať do rozpočtu. No, akú sumu sa asi jedná? To to nie je vyčíslené. Proste tam je žiadosť miestnej lekárky z odborného zdravotného strediska o vymalovanie priestorov a zametovanie okien. Je to kapitálový výdavok, či by sme to... Vieš čo, to môže byť aj z bežných výdavkov. To môže byť aj z bežných výdavkov. Vždycky sme takéto veci, niekedy aj výmenu okien, pokiaľ sa dalo, tak sme riešili z bežných výdavkov. Pokiaľ to vyslovene nemení vzhľad budovy alebo nejde o väčšiu investíciu, tak sme to riešili z bežných výdavkov. Neviem, či dostal si to, Peter, No teraz, áno. túto informáciu, alebo my to ostatní nevieme. Dneska to prišlo. To dneska prišlo, lebo dneska ste dostali aj informáciu ohľadne dopravno-situačného projektu, čo sa týka na pozemkoch pri Halešoch. Tam je vlastne od toho inžiniera Vakaju som vám preposlala, on to preposlal dneska po obede, tak som vám to i hneď preposlala. Náklady, ktoré by mohli byť ako orientačnými bodmi k realizácii týchto stavebných pozemkov. Geologický prieskum tam není spomenutý. Ale je to súčasťou toho. Tuto to čítam. V cenovej ponuke nie je zahrnutý jedine projekt, prípadne inej ochrany a preložiek, nejaké preložky podzemných alebo nadzemných inžinierských sietí, ale potrebné podklady pre spracovanie projektov, výsledky podrobného geologického prieskumu, vrátanie hladiny spodnej vody. S týmito pozemkami sa predpokladá, že by tam mohla byť výstava individuálna. Áno, je to zahrnuté v územnom pláne. Dobre, a jak toho vieme o týchto pozemkoch? Oni sú majetkom obce? Pozemok je majetkom. Áno, a jak toho o tom vieme? Že je to majetok obce a že by tam mohla byť individuálna výstavba. Je to niečo nové, alebo tomu nerozumiem teraz. Pokiaľ ja si pamätám, tak minimálne 8 rokov už vieme o tom, že tá lokalita pri ihrisku by mohla byť využitá na individuálnu výstavbu. A došli sme na to až dnes? To neviem, pretože takto ešte ide o to, že mladí ľudia nám odchádzajú stavať do iných dedín. Ja neviem, máme my vôbec pozemok na to, keby niekto zažiadal pozemok, že prosím, tu si môžeš postaviť dom? No to nie je pravda. Ešte v roku 2008 sme v IVVčke prideľovali pozemok. Posledný pozemok bol pridelený rodine Baumgartnerovej zo závodu. A teraz všetky pozemky, čo sledujem, či už v Šiškovej záhrade alebo tuto oproti, kupujú občania Moravského svätého Jana. Ja sa len pýtam, že či máme na predaj pozemok. Ako obec nie, ale Obec, hovorím o obci. Nie, obec nie. Obec nemá, ani jeden pozemok. No obec pripravuje tieto pozemky pri Halešoch. No, tak pokiaľ viem, tak kedy sme stavali bytovku tu na, tá bytovka nemohla stať pri Halešoch preto, lebo bola to, akože to rezervujeme na individuálnu výstavbu. Tak sme tu bytovku dali sem. A už koľko prešlo? 2 roky? Neviem, a vôbec ešte... 1. júla tu budú nájomníci 2 roky. Takže nemá. Dobre, však ja to... Však hovorím, že všetky pozemky, čo boli v obci, kupujú občania Moravského svätého Jana. Ale od súkromníkov. Áno, od súkromníkov. A samozrejme, že tie pozemky, ktoré budú pripravované, my ich už nemôžeme predávať za nejakú cenu, my ich budeme musieť vykalkulovať a predávať ich podľa zákona 138. Čiže kto dá viac. To je v poriadku. No. Ale aby sme mali čo ponúknuť, to som chcel nič inšie.
400 eur, čo to znamená? No v tom materiále, čo ste nám dnes poslali, je položka, že rozpočet 420 eur. To znamená, že niekto sa ponúkol, že spraví rozpočet na to za 420 eur. No, mne to došlo po obede, takže neviem vám presne povedať. Ja som iba dohodla s ním, že urobíme pracovné stretnutie, kde teda sa o týchto sumách porozprávame a proste ako by to išlo budovať a čo prv by sa dalo realizovať. Čiže nemusia tam, viete, akože nemusia byť hneď komunikácia podniky v prvotnej fáze, tam hlavne ide o siete. Takže by sme sa mohli porozprávať, ide hlavne o ten geologický priestor. Dobre, takže ešte to bude jednanie, čo všetko Áno, ja som dohodla, keď mi poviete, že môžem to stretnutie dohodnúť, že teda není ste na dovolenke, alebo kde, tak s ním dohodnem stretnutie v priebehu 1-2 týždňov. Takže keď mi poviete, ktorý deň vám vyhovuje, Dobre, to je všetko. ide o dovolenkové obdobie, tak viem, že od začiatku júla sú niektorí na dovolenke, tak aby sme si dohodli taký termín, ktorý všetkým vyhovuje. Dobre, ďakujem. Čo sa ešte týka Odporúčania finančnej komisie. Účastníci schôdze sa zhodli na odporúčaniach pre ďalšiu prácu pani starostky. Stanoviť termín na dokončenie príprav stavebných pozemkov, tak nadväzujem na to, že tam bola nejaká cenová ponuka na vybudovanie inžinierských sietí týmto pozemkom. Takisto informovať občanov o ďalšom postupe pri rekonštrukcie budovy pošty a aj následnom využití. Tam sme sa na pracovnej porade bavili o tom, že treba vyriešiť kanalizáciu, v prípade, že tam chceme nejaké komerčné využitie alebo aj nejaké byty, že tam je nejaká kanalizácia poriadne spravená, ale že Belimer tam má nejaké tie nádrže, kde by sa to dalo použiť, takže by som poprosil, keby sa to dalo preveriť. Že To je vec jednania s jednotou, lebo máme ešte nejaké iné veci v jednaní s jednotou, takže to potom budem informovať. Potom pripraviť dozor pri stavebných prácach, ktorý bude kontrolovať technologický postup, kvalitu, čas zhotovenia a výšku adekvátnosti faktúr v nadväznosti na tú parkovisko pred Večierkou. Tam sme to hodnotili možno len laicky, ale určite sme to nevedeli odhadnúť, či to je veľa alebo málo na taký malý kúsok 10 000 eur. A takisto... Prosím? No pri celkovo pri stavebných prácach. A takisto zapájať sa do vízie podľa predloženého kalendára. Tam máme vytvorený taký kalendár, kde sú výzvy, kde je možné získať nejaké finančné prostriedky, tak sme sa do tohoto. Určite je vytvorený kalendár. Máme to vytvorené, dal som to dielať všetkým poslancom. Tam boli tam aj výzvy, ktoré nám už prešli. Na celý rok. Kalendár s výzvami, sme na tom pracovali a neakceptuje ho nikto. Ukážem, kde som to o tom písal. No, lepšie je mi to preposlať, aby mi to bolo jasné, lebo doteraz sme sa zapájali do vízie, ktoré boli otvorené jedine, čo sa týka teraz je otvorené 17.7. výzva na odpratávanie čiernych skládok, potom a myslím, že sú riešení polné cesty, teraz momentálne, čo sú otvorené výzvy. To neboli iba eurofondy, ale to bolo všetky. Nadácie, čo sme našli? No teraz na pracovnej porade sme rozprávali o zapojení sa do nadácie SPP, že by sme požiadali o grant na vybudovanie vonkajšieho fitka. Dobre, ďakujem. Takže ja by som chcel naviazať na pani starostku. Ako všetci to vieme, tak v obci bolo pridelené nové hasičské vozidlo. Podpredsedom hlavným ministrom vnútra, pánom Robertom Kaleniakom. Ja by som chcel do tejto príležitosti poďakovať osobitne pani starostke, pracovníkom obce, všetkým Jankovi Palkovičovi, Juránku, taktiež aj poslancom, ktorí sa zúčastnili na tejto akcii. Myslím si, že z kuloárov aj od predstaviteľov požiarnej ochrany ministerstvo bola hodnotená táto akcia veľmi pozitívne, takže ďakujem všetkým. Ďakujem, keď už mám slovo.
V minulom volebnom období som dobre spolupracovala aj so stavebnou komisiou, aj s komisiou verejného poriadku. Juraj, máš nejaký dojem, že nejak nespolupracuje? Akože dnes sa... Informácie, že pomôže vždy, ak som si predstavoval aj za tie značky, lebo potom sa ma ľudia pýtajú, že boli tu poškodené značky, bola rozbitá tá výveska, potom na to nebudeme reagovať ako ja alebo členovia komisie. No vieš, akože bola by som my vždycky, čo sa týka týchto neprístojností, ktoré sa dejú v obce, akože my si to nafotíme, neradi to nejak medializujeme, pretože dávame tým podnet ďalším výtržníkom. Máme dokonca hlásené, že oproti pánovi Kolárovi niekto sa zase pokúšal podpáliť kontajnery, boli to traja mladíci na bicykloch, len samozrejme nikto nepovie, alebo nechce povedať, alebo skutočne nepozná moci týchto mladíkov. Takže dobre do budúcnosti, všetko, čo budem vedieť, okamžite odovzdám mailovou komunikáciou. Čo sa týka toho výrobu stromov, boli ste informovaní, že som oslovila viaceré firmy, ktoré by boli schopné tieto stromy zrezať. Boli tam cenové ponuky od 1600 € až po nulu. Lesnícka spoločnosť zozvolená, ktorá pôsobila tuto na západnom Slovensku, samozrejme zrejme nejak precenila tieto svoje sily a už keď som urgovala, že by bolo treba tieto stromy zrezať, tak sa mi absolútne neozývali. Zo začiatku ešte áno, vydržte, však sa ozveme a dojdeme, nebojte sa to stihne. Samozrejme, že blížilo sa koniec vegetačného kľudu, sa to nestihlo. Dali sme tieto stromy zrezať odborníkom, no nakoľko nemôžeme si dovoliť zrezať to hocikým. Tieto stromy boli zrezané a za to bola vyplatená táto odmena, proste už takú, ako si povedali. Nemôžem za to, že tá lesnícka spoločnosť sa potom už vôbec neozvala, hoci sme komunikovali od oktobra spolu. Nech sa páči, pán Trnka. Ja by som chcel nadviazať na tú finančnú komisiu. Jedná sa tam o to, že spomínali sa tam odporúčania pre pani starostku a myslím si, že ako poslanci by ste mali... Ďakujem. Takže ako poslanci by ste mali prijať nejaké uznesenie, aby sa stanovali nejaké termíny pri určitých prácach. Čiže keď sa povie, že malo by sa stanoviť nejaké využitie do budúcna pošty, tak malo by sa stanoviť mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace alebo 5 mesiacov, dokedy sa pripraví nejaká agenda, aby sa predložila na zastupiteľstvo. Tú poštu by sme chceli využívať na takéto účely. Čiže mali by ste to mať aj uznesenie, že pri tých určitých prácach, čo zadevia sa pani starostky, by mali byť aj nejaké termíny. No, čo sa týka toho využitia, možno si spomínate, ešte na predvolebnom mítingu som už vtedy vyzvala občanov, aby urobili nejaký návrh, alebo čo by mohlo byť na tej pošte. Samozrejme, aj poslanci o tom vedia a doteraz nebol predložený žiaden konkrétny návrh. Hovoril, že by sa tam mohol vytvoriť byt. Áno, okrem bytov, hej. Hovoril, že je záujemca, ktorý by tam rád mal nejakú kaviareň. No hej, ale to záleží, všetko toto záleží od toho, aby sme tam vybudovali proste kanalizáciu, čiže žumpu. A čiže to budú, viete, akože ono sa to povie, ono to budú ďalšie náklady, pretože v rozpočte doteraz sme treba nezahrňujú, ako si spomínal, aj právne služby. Na právne služby sme dali do rozpočtu 10 000 €, jednoducho boli znížené na 5 000 €. Samozrejme, že keď sme potrebovali prehodnotiť nejaké zmluvy, ktoré sme chceli, aby boli dobre urobené, tak sme použili služby právnika. Čo sa týka tohto využitia, tak som povedala, že čo sa týka tých žúb, ktoré sú tam vybudované, tak to už je na rokovaní s jednotou. Dohodli sme sa s inžinierom Nixom, že sa stretneme 1. júlový týždeň. Ja ešte tej pošte, ja súhlasím s pani starostkou, že treba mať nejaký cieľ, predtým sa tam začnú robiť nejaké opravy. A už to záleží na tých rokovaniach s tým potenciálnym záujemcom, ktorý tam chce mať nejaký podnik alebo čokoľvek. Čiže sme tam prenajímali a myslím, že oprava ktorejkoľvek budovy obecnej, ktorú chceme prenajímať niekomu,
tak je dobrá investícia do budúcna, pretože sa to časom môže nejakým spôsobom vrátiť a aj vytvoriť nejaká hodnota. Napríklad predstave tej kaviárne a podobne. A medzi poslancami sme sa zhodli, odpoveď vám, že akékoľvek uznesenie, ktoré odteraz príjmeme a bude tam nejaká položka, že sa má vykonať, alebo postaviť, alebo zrúbať, alebo čokoľvek, tak tam bude aj presný termín a dátum, dokedy to bude, aby sme nečakali pol roka, než sa vybuduje nejaká cesta, spraví fasáda, opraví čokoľvek. Takže áno, diskusia prebehla a bude sa odteraz vždy už robiť, ale s presným termínom. V dnešnom zastupiteľstve odznelo o stavebných pozemkoch, ale zatiaľ znovu. Dokedy za 7 rokov sme nepredali ako obec jeden stavebný pozemok, čo je alarmujúce, pretože ľudia chcú stavať. A druhá vec je, dokedy tie stavebné pozemky? Do budúceho roku, do 5 rokov, do 7 rokov? Nie. Treba si stanoviť určité časové limity. Viem, že chyba k tomuto uznesenie asi tá zastupiteľstva späť pani starostka povedala, že tie pozemky budú hotové do konca tohto roku a myslím, že to potvrdila na porade. Takže nemáme dôvod neveriť v tomto a myslím, že tak... Záleží, aby sme si aj uvedomili. Opäť hovorím, že niektoré položky neboli dané do rozpočtu, čiže musíme, viete, akože my môžeme si tam urobiť geologický prieskum, pozemky sú rozparcelované, my ich môžeme predať jedine v tom prípade, že tam budú dotiahnuté aj siete. Elektrina a tieto ostatné siete, takže... Ja by som sa chcela opýtať, že konkrétne s ktorými poslancami ste sa dohodli o týchto termínoch? Keby si mohol menovať to, lebo ja ako si mi vynikáš. Mali sme poradu a expertno sme sa hovorili ako finančná rozpočtová, že je dobré vždy mať nejaký dátum, aby sa tie financie mohli lepšie prerozdeliť. Takže s určitými poslancami. Áno. A ešte k tej téme tých pozemkov, kde to dám, tak ja som si vypýtal od obce materiály a myslím, že som dala na internet, že za neviem aké ročné obdobie, tak bolo asi 50 žiadostí o pozemky a bola vybavená len jedna, tá spomínaná Baumgartnerová alebo nejakú podobnú. Áno, je to problém. Viete čo, žiadosti dá hocikto, len konkrétne už zaviazať sa, že postaví pozemok, že postaví dom do 3 rokov, ako aj v budúcnosti budeme určite pokračovať, aby sa nekšeftovalo s týmito pozemkami, tak to už nie je také jednoduché. A preto hovorím aj o tom, že v poslednej dobe, čo sa predávajú pozemky, tak nekupujú si ich občania Borského svätého Jura. Môžem sa vás spýtať, a čo pozemok vedľa nás? No na to vám môžem povedať, ten je súkromný, tak bohužiaľ s tým nemôžeme... Bol obecný, áno. Však k tomu som chcel povedať, že keď sa vysporiadala s našim Jeviskom, vtedy sa takisto išli predávať tam pozemky, rozpracovalo sa to nebodobne. Ale ja nechcem byť nahrávaný. Mám na to právo, nie? Ani tá kamera by nemala byť otočená do obecenstva. Tak nech sa bude nech sa bude poslanci. Nie, ale občanov by to nemalo sledovať. Prečo? Prečo? Ja nechcem napríklad. Dobre, ale poďme k tomu. Tie pozemky sa tam rozparcelovali, dali sa, vyhlásilo sa tomu, že sa môžu predávať, prihlásili sa ľudia, pokupovali to, bez toho, aby sa nejak zaviazali, že tam postavia stavbu. Preto sú tam prázdne pozemky. A potom už keď sa rozparcelovali pozemky po tých štepničkách dole, tak sa tam dala podmienka nie do 3 rokov, ale do 18 mesiacov, že tam bude postavená hrubá stavba. A takisto na tie pozemky, skôr než sa táto podmienka otvorila, než sa to dalo, tak bolo plno záujemcov na tieto pozemky. Takže boli takí záujemci, ktorí prišli, ja chcem stavať za 10 rokov, ja chcem stavať za 15 rokov. Ale podmienka bola, aby sa tam dostala elektrina, plyn, voda. A to musela obec zaplatiť z vlastných pozemkov, z vlastných prostriedkov. Ako chcela dostať späť, tak tam muselo byť, myslím, že 60 alebo 70% domov postavených. A keby sme nechali vtedy tie podmienky, ak boli, že zober si, áno, chceš zober si ho, predáme ti to, tak by sme tie peniaze nič nedostali späť. A obec by to musela zaplatiť z vlastných. Ale ja, keby šiel teraz môj majetok, ja ti to nedám za tie peniaze. Ja predpokladám, že všetky obecné pozemky, ktoré sa budú predávať,
tak budú zaviazané takouto zmluvou, že musí... Zatiaľ to musí neplatí. Tak ako sa predávalo. A ešte k tým pozemkom tam vedľa Alešov, ak si dobre spomínam, tam boli nejaké problémy, že to nebolo všetko obecné. Tam boli nejaké časti pozemkov, ktoré boli vlastní rozprovu napríklad, a ešte sú tam aj časti pozemkov, na ktorých stáli staré stodoly, ktoré boli vo vlastníctve Urbánu, alebo skrátka v tých, je tam nejakých 120 metrov štvorcových a je tam 1200 vlastníkov. A od každého bude sa musieť ten jeho podiel odkúpiť. No, že áno, Martin, to sa vlastne týmito pozemkovými úpravami sme požiadali firmu Geospol, aby toto odstránila tam, kde sú tie urbárske pozemky, hej. To na to sme mysleli. No však pokiaľ nebudú úpravy ukončené, tak sa s tým asi nedá dýchať. Ja sa chcem opýtať vás, ktoré uznesenie Kráľovského roka, aby sme teda vedeli, prípadne zmenili teda tady nejaké chyby. Akože platí, iba že je z minulosti, takže ono není chybné. On hovoril o postavení druhej stavby do 18 mesiacov. Od pridelenia pozemku do 18 mesiacov tam musela stáť nová stavba. Tak to bolo vtedy formulované v uznesení. Ale to neviem, či to nie je rozpore so zákonom alebo s ústavou, pretože uznesenie nemá vyššiu právnu silu ako zákon alebo ústava. A mne osobne, som není teda právnik, ale dvakrát by som nedala ruku do ohňa, že by to mohol prokurátor používať, že obec rozhoduje nad právomocí zákona. Ja vás rozprávam cez zmluvu. Nie, lebo ten pozemok on fyzicky neprebehne na vlastníka. Viete, čo stále tam vlastnícom obce. Predbežná zmluva. Iba predbežná zmluva. Až potom, keď celý to kritérium splní, Podmienečne sa dá normálne zmluva kúpnosť. Čo ja viem, tak pozemok jeden jediný, čo není obstávaný, ostatné všetky stavebné parcele, čo sa predali, sú zastávané. Všetky. Či bývajú, alebo nie, ale sú zastávané. A potom už vedľa s pánom Puškom sa robila táto zmluva o budúcej zmluve. Dokonca nás spravila predtým, pani Hladíková tam mala pripravený, ale ona nezačala stavať, jej sa to zobralo. Vrátili sa jej peniaze a potom sa to vydelilo pánovi Puškovi. Čiže dobre rozumiem, vy ste robili zmluvu o budúcej Že zmluve. nedá. On najprv postavil druhú stavbu Vrátili na vašom pozemku, za svoje peniaze a potom si ju predali. Tak to je ste dobrý. Ale tak to funguje. Vidíte, že to platí. Áno, ale tak je to, lebo vy mu to nemusíte nakoniec postaviť a vy mu to nemusíte dať. Ale to sa na súde sa to dá vyhnúť. Pani Godruhová, ono sa stalo, že dáme tomu mali záujem o pozemky pod chaty na tomto. Dostal pozemok a on ho takto obradom ruky predal 3-krát tak dráho. Ale to rozumiem, áno. Takisto to bolo aj, taký spendujú to možno plánovali aj tuto. A my by sme tým pádom prišli oveľa stavených pozemkov. ale však sa to stalo vlastne, to sa na základe skutočnosti, že treba z Jurčakových pozemok tiež bol, tak oni to myslím kúpili až tretí majiteľia, takže na základe toho sa to robilo. A nemali tí ľudia s vybavovaním stavebného povolenia žiadne problémy. Čo sme tu mali potom tú žiadosť, ten doktorky na vymalovanie a dostali sme informáciu ohľadom tých pozemkov, tak v priebehu mesiaca, do 22.7. zasadne finančná komisia, ale pokúsime sa, pokiaľ nebudeme mať nejakú veľa dovolenky, pokiaľ sa stretneme a preberieme to s tým, že by sme určili z ktorej kapitoly alebo akým spôsobom aj s pani účtovníčkou, že by sa to schválilo alebo postúpilo pre obecné zastupiteľstvo. A čo sa týka toho značenia termínov, neviem, či tam nejaké uznesenie, ale takisto s tým súhlasím, že
všetkému termín, tak jak ja som teraz povedal, že do konca mesiaca, teda do mesiaca zasadíme. Ste sa pýtali niečo o rozpočtoch, či by bolo dobre uverejňovať na stránku a pani kontrolórka povedala, že by to bolo veľa práce skenovať a tak ďalej, že by sa musela ešte zaplatiť pracovná sila. Faktúry. Nie faktúry. Faktúry a sú. Dodatky k faktúrom, čiže máte faktúru na určitú sumu a pod ktorú je vyučovaný dodací list. A ten dodací list bol skenovaný, aby to bolo viditeľné na internete. Iba o to sa nie. Tak ako boli prílohy napríklad večer, kde sú naskenované. No, to, čo sa nemusí teraz, ale my môžeme, čo nie je v rozpore so zákonom. Robíme transparentnú robotu, alebo budeme sa hrať na transparentnosť a nerobíme nič. No Takže a... pokiaľ iba čistej faktúry budeme čísla a sumy, tak z toho občan nemá čo vydedukovať. Ale napríklad z faktúry, ktorá bola pri večierke robená, tá bola kompletne naskenovaná. Klobúk dole, to bola kvalitná práca. Takto by to malo vyzerať. Ďakujem. Iba chcem teda reagovať na ten váš dotaz. Ja som si to hneď neuvedomil, ale až v procese domov som na tým rozmýšľal, že vlastne tam nie je žiadna robota, o ktorej ste hovorili, pretože každá tá firma, alebo každý človek, ktorý ten rozpočet tvorí, či už tvorí ten krycielis, alebo tie ostatné dodatky, tak to má všetko v počítači. A je to elektronický súbor, väčšinou je to Excel, a tak podobne, nie je žiaden problém ten súbor zobrať a dať na internet. Nie je pravda, pretože zase zákon o informatizácii o informačných službách vám hovorí, že to máte dávať vo formáte tuším PDF. Čiže to znamená, každý ten dokument sa musí prekonvertovať. Jasné, je to jedno kliknutie z Wordu alebo z Excelu, keď už to hovoríte o tom. To by som mohol, ale ja ako poslanec nemôžem mať zatvorenú dohodu o práci s obcov, takže takto nič nemôžem. Musel by som... Jasne, musel by som vytvoriť dohodu na meno napríklad môjho otca alebo bratranca a podobne, aby som dostával peniaze a to ja nebudem obchádzať zákon. Takže ja iba hovorím, že je tu tá možnosť a nemusí sa nič skenovať, dá sa to aj elektronickou formou, čo je podstatne menej náročnejšie na prácu, než skenovať jeden dokument za druhým na jednu stránku. A jednoducho krycielis, rozpočet a tak ďalej. A ono nemusí to robiť ani úradníčka, stačí, aby to dodal ten človek, ktorý posiela ten rozpočet obci, alebo tá firma, ktorá to robí. Dá sa to určite ošetriť. Iba hovorím z minula, že to nie je úplne tak, ako povedala pani kontrolórka. Aby som povedal ten mechanizmus, tá firma to má v elektronickej forme, ona to vytlačí a pošle. A vy to chcete skenovať zase do elektronickej formy. Úplne jednoduchšie, spolu s tou tlačenou formou poslať aj ten elektronický súbor. Pán poslanec, nemáš ten prehľad, dobre? Tak radšej sa o tom prehľad. Lebo ak si ho zadarmo to nechce spraviť, tak sa proste k tomu radšej ani nepria. Dobre? Bo velice málo sa ešte to vôbec dosť svatý správne. Tak to je. Nech sa páči, pani. Ja som mala dotaz, čo sa týka tých stolov na Novikoch bývalej škole a stoliček, že tam bolo pod zlomom vode stolov, myslím aj 14, aj 50 stolica. Občania to využívali podľa potreby, že keď nejaké rodiny také oslavy sa robili a tam sú 4 stoly a 20 stoliček, že či sa tí stoly, že už dali definitívne preč, že už nebudú k dispozícii a nemáme sa teda na ne spoliehať, alebo snažiť tam budú. Keď občania potrebujú, tak my požičiavame stoličky odtiaľto. Teraz sa majú z resocializačného zariadenia nejaké stoly požičané, ale stoličky sú tuto u nás v kultúrnom dome. Sú tam
keď viete čo, akože neviem, pokiaľ tá budova je v takomto stave, tak či by bolo vhodné sa to tam vrátiť. Kto potrebuje, tak my na rodinné oslavy, príjmanie, alebo my požičiavame odtiaľto stoličky tapacírované. A keď som tam došla, tak som sa zhrozila, to bola jedna jediná teda byla v poriadku, akože len po obvode stolíka za celým a tam bylo všetko možné a stoly zareagovali niekde vzadu, my sme to vydolovali, my sme sa k nim dostali a tento rok bohužiaľ zase inačej podobnené poradek a 400 je 20 stoliček. Takže... Ale na informáciu tam je presťahovaný celý ROAD. ROAD minulý rok, ako tam tí ktorí sa tam liečali, že oni dostali sponzorský nábytek, tak všetko staré, proste vyrabované je tam v tej škole a proste oni sú zluxovaní nový nábytek, tak to je. A čo potrebujú pravdepodobne, co s tým robia, čo s tým, niekto tam robí, zebere si bálenú, proste tam, co si oni s tým robia, to kde. Ale už sú nasťahovaní nejen v tej budove, ale už sú nasťahované v tej bráne. Tak. Vonku. Tak to je. Ja sa chcem spýtať, Nech sa páči. začali sa práce na telocvični. Čo sa bude všetko robiť v rámci tej rekonštrukcie? Výmena strechy, výmena okien, obalových konštrukcií, čiže zateplenie a fasáda. Ja sa idem teraz postupne pýtať, čo sú dvere z nájadovne von? Tie palubovky, dvere, čo sú von do ihriska. Tam sa nepočíta z ich výmenou asi. Pravdepodobne. Tie sú hnilé, nefunkčné, do toho, keď niekto kopne, tak sa v pohode dostane dovnútra. Keď sa zateplí, tak neviem, či by nebolo vhodné to vymeniť teraz ešte pred zateplením. Neviem teda, ako bol robený projekt, tak to bol pri tom projekte, že na čo všetko bolo pri tom projekte upozorňované. Vieš čo, to bolo z roku 2011, keď sme ešte nemali ten projekt od pána Sikoru, čiže keď minulý rok sme podávali ten projekt taký, aký bol, ale tam bol teploenergetický audit, takže ja ti teraz neviem povedať, že ktoré dvere tam sú, ktoré nie, ale bol tam robený teploenergetický audit, takže... No, ale bolo by to dobre pozrieť, lebo či teda sa budú meniť alebo nie, lebo ak to v tom projekte nie je, tak ja chcem len upozorniť, že ešte pred zateplením by asi bolo vhodné. Dobre, pozriem do projektu, hej. A ešte jedna podstatná vec, či je tam, bude sa robiť teda nová strecha a ríny, kam tie ríny budú odvedené? Voda zo strechy a... Myslím na odvodenie, pretože tam, keď naraz zaprší, tak tá plocha, čo je to L-ko, smerom k Štibranovcom je pod vodou. Či toto ten projekt rieši? Asi teda nie je predpokladám. Tak určite akože nejaké odvodnenie nie, no ríny určite budú nejak zapustené ďalej od budovy, nebudú určite tiec pod budovu, ale akože odvodnenie nie. Hovorím, to je projekt z roku 2011. Odvádzalo sa tá voda zadu, že či by nebolo dobre to odkopať a napojiť tie ríny na to, by bolo najjednoduchšie. Rozumiem, hej, viem, za areál sa odvádzala tá voda. Pani Stočka, ja bych ešte raz chcela vás počuť, že či isto vidieť sa tam vráta, alebo sa máme inak akože potom starať. Alebo túto z Jura, že či sa pri stoli... No my tu, viete čo, my tuto požičávame stoly, takže kľudne, keď budete potrebovať, tak... Či sa tam vráta, že áno, Nie, my ich akože aj využívame inde, takže ne. To boli rozťahovacie stoly, tak sme ich použili aj na futbalovom ihrisku, takže keď budete potrebovať, tak kľudne odtiaľto kapacirované stoličky, tu sú v dobrom stave, tak aj my tu požičávame bežne tieto veci. Že resocializačnom sú nejaké stoly, či sú tam
nie sú darované, to sú len zapožičané. Vážení poslanci a vážení občania, keď nikto nemá už žiadne pripomienky, dovoliť si ukončiť. My, čo tam bývame oproti starému družstvu, máme tam už asi 12 rokov postavené tie domy, niektorí. Chcem sa opýtať, či vôbec plánuje, teda my máme záujem o vybudovanie chodníka. Či sa s týmto ráta a kedy? Samozrejme, my by sme boli najradšej, keby to bolo okamžite, ale vždycky rozpočet sa tvorí každý rok, čiže do toho rozpočtu sa dávali veci, ktoré sme boli schopní vybudovať. Toho času v rozpočte máme niektoré veci i naviac. Tento rok určite to nevyjde, pretože je to vyše 250 metrov, tak tento rok to nebude, lebo sú tam už zadefinované nejaké veci, ktoré treba robiť. Ale mysleli sme na to, robili sme tam už aj nejaké také prieskumy, koľko je to metrov, koľko by to asi stálo, ale takýto rozpočet vyslovene od firmy nemáme. Takže môžeme rátať budúci rok? Nie, pán Trcha, on samozrejme vždy bojuje za svoju cestu, ale vie, akože čo u neho kvitujem, tak vie, že celý náš rezervný fond, keby sme ho použili, tak by akurát stačil na ich cestu, neboli by tam chodníky a tým pádom sme to preto vždy takto riešili, že tie veľké stavby, aj ten rezervný fond sme nejak tak šetrili na 5% spoluúčasti. Samozrejme, že mňa neteší, ani som ho nepotešili na začiatku roka, čo sa týka miestnych komunikácií. Sme verili, že na miestne komunikácie budú vyčlenené prostriedky úplne bežne, ale fakt miestne komunikácie vždy musíme robiť v rámci niečoho, že kde sa iba niečo zaflekuje. Čiže veľmi ma to mrzí, pán Trka, samozrejme viete, že je aj projektová dokumentácia, bola obnovená projektová dokumentácia, stavená. Teraz je znovu platné, lebo sme to vybavili, ale akože osobne mňa to mrzí, lebo keďže máme aj nejaké prostriedky, vždycky sme chceli, aby tieto prostriedky boli využité tak, aby sme za ne čo najviac urobili. A čo sa týka toho chodníka, je to vecou obecného zastupiteľstva a rokovania, ale viete, akože rozpočet sa robí vždycky, začína sa plánovať už od októbra a schvaľuje sa do polovice decembra. No však samozrejme, preto vám to vysvetľujem, viem. Takže ja len tak akože apelujem, alebo chceme do pozornosti, že máme záujem o ten chodník a ďalej ešte... Ja verím, že aj my máme záujem, lebo my vieme, akože čo v tej obci chýba. No však pred 2 mesiacmi sme hovorili, aby stavebná komisia sa týmto zaoberala a podala nejaké stanovisko. Ja by som vôbec tento problém dal vyriešiť, nakoľko Pešťaniovci tú vodu oni tam majú stále. Oni to tam mali aj v minulosti. Čiže ide o to, aby len nemali pocit, že im to tečie akože z našich komunikácií. No, nás je takisto. Keď sa dá kúpať základ, to si vykúpať nejaké 80 cm. A ďalšia vec, naše teda tie okapy, kam majú ísť, lebo my momentálne máme dohodu s Alojzom, alebo že to ide jemu na pozem. A že teda není to riešenie. Není to riešenie, máte pravdu. Takto, zatiaľ platí taký úzus, ktorý stavebný úrad nejak moc neakceptuje, ale malo by to byť tak, že dažďová voda zo strechy by mala byť zvedená na pozemok toho majiteľa. Čiže nie ani na obecné komunikácie, nikde malo by to byť zvedené na pozemok toho staviteľa. Prosím? Však vám hovorím, že keď túto námietku dávam pri stavebnej
tak samozrejme každý hovorí, áno, aj on to tam má, aj on to tam má. Len viete, raz musíme začať s tým, že teda malo by sa to riešiť tak, ako by sa to malo. Hovorím, že stavebný úrad je dosť benevolentný voči tomuto. Tak potom by som každému to tam zablendovala, nech si to dáva pod svoje baráky, všetci. Ne pod svoje baráky, na pozemok, proste ja si... Viete čo, priekopy, ako my ich čistíme v prípade toho, že by došla nejaká voda z hora, tak tie priekopy musíte mať čisté priechodné. Priekopy rušiť to určite nie. No ale že tam, kde končí u toho Pešteného, tak tam istotne mu to ide do toho dvora, lebo tam to končí vlastne. A kde niečo končí, tak nejde ďalej. Takže ide niekam, kde si to vybere. A je to Pešteného pozemok. Však preto vám hovorím, že ide o to, aby stavebná komisia toto preriešila a ide, lebo môže ísť aj o veľmi nákladný projekt, lebo sama viete, že tam bola, kedy priekopa bola. Nebola síce hlboká, ale bola. A tie priekopy k niečomu slúžili, čiže sťahovali vodu. A teraz akože ide o to, že aj, možno to súvisí aj s tým chodníkom, že ako to vybudovať, či tú priekopu vyslovene pretiahnuť na koniec dediny. Ale to znamená ísť trošku do kopca a tam tá priekopa bude hlbšie, ale tie priekopy tam boli, alebo zakopať rúry. Druhá možnosť. My sa bavili o tom, že to firma, ktorá to tam nejaké dotiahla, že by to mala robiť. Že bude oslovená. Nie, DVS-ka vtedy, keď sa robila voda, tak tam tie rúry boli a vtedy sa povyhadzovali. Takže tam tie rúry určite boli. Ja viem, že a potom už po vybudovaní vodovodu sa toto spätne neriešilo. Ne, ja som hovorila, že vtedy tam v roku 2006 bola spísaná petícia, vtedy keď oni stavali, že tam bude vybudovaný nejaký žlab, aby z cesty tretej triedy im netiekla na pozemky voda. A preto som aj navrhla, že bolo by dobre nájsť riešenie také, že keď tam bude chodník, čiže táto cesta, ten chodník by mohol zabrániť tomu, aby z cesty tiekla na pozemky voda. Čiže aby sa to riešilo komplexne. Lebo vtedy som povedala, že dobre, ja skočím za Slovenskou správou ciest a že dohodneme nejaké riešenie, ale môžu byť dve riešenia. Oni zase, aby nám dali rúry do vody, do zemi, tak to nie, čo sa týka priekop. Tak a mali sme dohodnuté stretnutie, išlo o stavebné konanie, na ktoré Slovenská správa ciest neprišla. Že to zatiaľ je, alebo nebrali si. Zatiaľ áno. Lebo viete, akože oni vtedy tam išlo len o to, aby spravili nejaký žlab, aby im vtedy to boli stavebné pozemky, netiekla voda. Čiže nešlo o to, aby oni vybudovali nejaké priekopy. Áno, nech sa páči. Ja si cením veľmi túto stavebnú komisiu, že oni tak do toho išli v januári a preto sa chcem opýtať, že či za to pol roka, že sa ešte nejaká firma nenašla. Viete čo, ja som oslovila firmy, môžeme to dať na internet, ako čo sa týka toho rozpočtu, čo tam bol vypracovaný za tých 1000 eur, to žiadna firma nechce robiť. Takže ide o to, aby tam bola vybudovaná dobrá komunikácia, tak tam treba naviesť aj kameň a môžeme to dať na internet. Tú súď, ktorú ste spomínali, pán Kadec, bola tam dovezená? Ja som to nekontroloval, ale podľa všetkého to bolo urgentné, takže myslím, že tam sa to tam doviezlo. Dobre, tak pozrieme, že teda koľko toho je. Je tam tá súď dovezená? Že preto sa to tam práve musí urobiť poriadne. Keď sa nám prihlási nejaká firma, ktorá to bude chcieť zrealizovať, lebo viete, akože ja tvrdím za 990 eur, proste nechce sa do toho nikto púšťať, takže môžeme dať aj na internet oznámenie, ktorá firma chce vybudovať túto cestu, môžu sa tam prísť pozrieť.
či to bude zase podobné. Môžeme. My máme takto svoj zámer na svoju pozemku, takže sa podľa toho zariadíme, že nebudeme stále do nekonečna varkovať. Tam nie je problém, ak sa nenájde žiadna firma, ktorá by to chcela robiť za tú cenu, ako bol ten rozpočet, tak nie je problém tú sumu v rozpočte o nejakých 500 eur navýšiť, aby sa to dalo spraviť, samozrejme. Nie preto, aby to tam stálo 10 rokov, keď to nikto nechce spraviť. No ešte ja trošku si dovedem, že teda môžem na internet sa nebudem pýtať, lebo tak či tak sa to nám nerieši, ani sa to riešiť nebude. Že mám jednu otázku. V týchto pozemkových projektových úpravách sme sa dozvedeli, že ten potok, to vrch Ramino Lakšára, že vraj to patrí súkromnému vlastníkovi, že vraj to bude, tak sa chcem spýtať, teda či to patrí alebo nepatrí. A je to veľmi smutné, že proste ako potok sa dáva, keď to teda patrí súkromnému vlastníkovi, tak prečo sa ako vrch Ramino, alebo teda potok, prečo sa dáva do súkromného vlastníctva v týchto pozemkových úpravách. Keď teda viem, že vodné toky alebo aj potoky patria štátu a sú regulované na to, že keď idú povodne, tak sa aj čistia, aby teda tú vodu z tých našich obydlí záhrad išli do tých potokov. Takže keď náhodou mi neviete teraz odpovedať, tak by poprosila do budúceho zastupiteľstva alebo nejakého s nami na e-mail, že to patrí alebo nepatrí. Neviem o tom, že by to patrilo do súkromného vlastníctva, môžem to preberať, aký je s tým zámer, zatiaľ to spravujú meliorácie. Ako melioračná správa? Štátna melioračná Štátny správa? podnik. Štátny podnik? Takže proste aj tie naše pripomienky a námietky z našej osady máme, keď obeci ako obecný úrad chce nás zastupovať, tak máme sa obrátiť na nich listom. Kľudne sa môžeš na nich obrátiť. My sme tam pripomienku poslali, doteraz nemáme žiadnu spätnú väzbu, takže možno to pomôže, keď ty sa tam obrátiš tak kľudne. Je to štátna meliorácia v Bratislave, teraz si nespomeniem presne na tú ulicu, kde sídlia. No, samozrejme. A ten list o táto išiel asi kedy? Že ten list približne, ten dopis, alebo proste tá písomnosť išla na tú štátnu na tú správu kedy? No, na meliorácie to išlo 2 týždne dozadu, predtým sme ešte zisťovali na štátnom vodohospodárskom podniku, či to nespravujú oni. Až potom, keď sme sa dozvedeli, že to patrí meliorácia, tak sme vyzvali meliorácie. A teda dokedy mi teda, keď sa tu je rozozná tie termíny, tak dokedy mi dáte vedieť, že či to patrí tomu súkromníkovi, alebo teda... Ale to si môžeš ľudia aj ty zistiť, čak sa opýtaj, komunikuješ s Geospolom. Ja nesem v komisii, ja sa len pýtam, máme tu dve zástupkyni v projektových úpravách, tak sa teda zároveň sa pýtam, teda, či ten potok tam patrí alebo nepatrí, lebo treba si, mne sa teraz vrátilo, ja len chcem povedať, že mne sa teraz vrátilo, akože mám zastávanú plochu, mám tam skoro 200 metrov štvorcových a sa mi ide vrácať zastávaná plocha tak, že mám tam meter cesty a mám tam postavené zrkadlo. Takto sa mi ide vrácať v rámci projektových úprav pozemok. Dobre, tak teda čo mám teraz? Požiadať obec Gorský Svatý Jur, aby mi pridelilo toho pozemku od suseda, alebo ja? Keď ja mám zastávaný môj pozemok cestou a zrkadlom? Tak cestou určite nie. Cesta určite nie. Pani starostka, nech sa páči, môžu ísť aj kolegynky sa pozrieť, jak to mám vykomunikované. Áno, to je na jej pozemku, ja som tam bola, či to sme to preverovali, to je na tvojom, ale on ti to dá presne tam, kde si to mal, tých 200. No áno, tak ale to ste mali to je pravda, že je na tvojom pozemku. Áno, je na mojom pozemku, len ešte je tam kolíček a je tam napísané ešte 1 meter do cesty, takže teda dali mi to na pôvodné pozemku, len za tých 50 rokov sa stalo to, že ja tam mám postavenú cestu a mám postavenú tú zrkadlo, tak teda jak vlastník toho zastávaného pozemku, tej zastávanej plochy, ktorého som vlastník, tak žiadam odstránenie tej cesty a toho zrkadla, ja chcem mať čistý pozemok. Ja ho pôvodne. Dobre? Takže proste ja si majú svoje vlastníctvo. Ja nepotrebujem tam kartu obecného záujmu ani nič. To isté máme ze stĺpama. Mám tam 2 stĺpy, teraz sa vymieniali sa stĺpy a mám 2 stĺpy v záhrade. S tým sa nepočítalo. Normálne sa mohli preložiť normálne
povedzme priestráctvo a nepotrebujem, aby mi tam, keď je tam porucha, lebo teraz mi tam behali po mojej pozemku. A čo mi tam spravili? Všetko, čo tam bolo, všetko revine nahádzali na jablonku, ktorú mi zničili. Toto mi spravili elektromontéri. A s týmto sa jednoducho neuvažuje, tak robíme všetko, robíme nové stĺpy, nové vedenie, všetko vymieňame a proste teda takto to máme. A to isté mám týmto pozemkových úpravách. Mám zrkadlo a mám tam cestu za 50 rokov. Ja by som sa chcela spýtať ohľadom toho zrkadla, čo malo byť, alebo teda kedy bude osadené toto na tej križovatke, ak je to bola, jak sa ide o ústavnú stranu, lebo dosť mi to tam chýba, keď tam chodí s deťmi a už to bolo viackrát prednesené, že to tam bude. Tak sa chcem spýtať, že kedy. Myslím, že už to bolo aj v plánoch, aj v rozpočte, myslím, že bolo návrh na to. Máme jedno zrkadlo rezervné kúpené, takže bolo to dohodnuté tak, že Palo Hronkovič sa dohodne s Jurajom, no a zrejme sa nejak nestretli, že? Stretli sme sa, ja som k tomu vyjadriť. Ja som to potom preveroval následne a zistil som, že musí sa k tomu vyjadriť dopravný inžinier. Že nemôžeme si iba tak osadiť zrkadlo ani na nejakej vlastnej komunikácii, bez jeho súhlasu. Lebo viem, že aj na finančnej komisii sme proste mali tie návrhy. Všetko a to zrkadlo nejak tak. Je síce jedno zrkadlo, máme byť dve, ale iba jedno. A to jedno, že sa použilo na tomto. Takže budeme musieť vôbec vyvolať teraz nejaké stretnutie s tým dopravným inžinierom, s tým, že tam ukážu tie miesta, kde by sme to chceli osadiť a my sa k tomu vyjadriť. Tak niekedy, no. Pani starostka, ty smetné koše ste zabudli. Nezabudla? Ne. A máme firmu, či čo? Prosím? Toto aj máme kúpené, či? Ne, zatiaľ nie sú kúpené ešte. Tak Čo sa týka úloh, tak proste vy si myslíte, že smetné koše neboli v rozpočte. Aha, zrazu kúpime smetný koš, dokonca dáme ho k vášmu obchodu, ľudia ste si mohli aj sama kúpiť smetný koš, každý. Ja to verejné priestranstvo, to neviem. No ale viete čo, na tom verejnom priestranstve, čo sa týka fajčenia, tak vôbec by sa tam nemalo fajčiť. No. Akože tam fajčí každý jeden, čo tam čaká na autobuse, ja to tam zametám, a tiež to verejné priestranstvo, ale akože neviem. Tak zrejme to zametajú pred každým obchodom. Aj pred každým, to je jedno. Ale ide o to, že to je aj na papieriky, lebo vidíte, že sú tam plechovky, papieriky a v druhom rade tie špaky, čiže keby tam boli popolníky, tak aspoň tam je nejaký, si myslím, že trošku kultúry by tam bolo. No tak uvidíme, že teda či to zabráni, alebo či budú. Uvidíme, akože to uvidíme v budúcnosti, hej. Dobre, ďakujem všetkým za podnetné návrhy. Keďže sa blíži letné obdobie, prajem všetkým príjemnú dovolenku, zregenerovanie a uvidíme sa na budúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva 5. augusta. Augusta čerpám dovolenku, tak na to zastupiteľstvo neprídem, potom idem na to septembrové, len keď vás tu mám pohľadať, aby ste vedeli. Máte dovolenku? 4. júla. Aby ste mi povedali, bolo dobre, tak Ďakujem, tak prajem